V areáli základnej školy vo Veľkej vyrástol botanický chodník. Spoločné dielo školy a klubu Veličanov nesie meno Aurela Williama Scharfela. V piatok prebehlo jeho slávnostné otvorenie. Mocne je naša škola najmladšia, pre nás je vždy a bude najkrajšia. A odteraz je základná škola vo Veľkej ešte krajšia. Na dvore vyrástol botanický chodník, ktorý čakal niekoľko rokov na svoju realizáciu. Tento nápad vznikol na pôde klubu Veličan, že by sme mohli zveladiť tento areál v základnej škole rôznymi spôsobmi. Spolupráca školy a klubu je vynikajúca, proste vzorná. A na tomto chodníku sa to prejavilo taktiež. Jedno veľké poďakovanie klubu Veličanov. Ďakujeme vám. Začali sme najprv zháňať materiál. Pred dvoma rokmi s pánom Sobanským sme boli na správe mestských komunikácií a tie mačacie hlavy, to je stadial. A potom postupne každý rok niečo. Tie skaly, spoločne sme ich na kolenách kladli. Nevyužitý areál školy sa tak postupne upravuje. Najprv sa postavil altánok, potom prišlo na rad detské ihrisko. A dnes sme završili tú trilógiu s tým, že sme slavnostne otvorili botanický chodník. To bol náš veľký sen, aby to bola akási oáza pokoja, kľudu. Botanický chodník dostal názov po Aurelovi Williamovi Scharfelovi. Aj takto Veličania prejavili úctu významnému lekárnikovi, botanikovi a nikdajšiemu starostovi Veľkej. Všetci Veličania sa zapálili pre túto myšlienku a každý pomohol, ako vedel. Nosili veci zo svojej záhrady alebo materiál. V našom botanickom chodníku je 60 druhov rastlín, 3 naučné tabule. V skalke sa nachádza asi 30 druhov rastlín. Máme tam aj veľmi vzácne rastlinky, ktoré majú úplnú ochranu. Máme tam aj glaciálny relikt, ktorý teraz zachoval sa z ľadovej doby, driadku. Mnohé vzácne rastliny získala škola z Tatranského národného parku a tak odteraz môžu deti spoznávať tatranskú flóru v menšom už aj v Poprade. A bude nám cťou, keď budú prichádzať žiaci z iných škôl na exkurzie práve ku nám do našich priestorov, aby si obohatili trošku vedomosti, znalosti z botaniky a získali aj taký vzťah k prírode a lásku k prírode. Keď každý žiak k nášmu dielu svoje rúčky pripojí, ten chodníček botanický múdrosťou nás obdarí.